rezortov vo vláde Slovenskej republiky. Máme najviac ministerstiev k dispozícii, ale zároveň sú to aj ministerstva nesmierne náročné, ktoré sa dlhodobo potýkajú s vážnymi problémami a ktoré naozaj potrebujú výrazné zmeny k lepšiemu. Zároveň sú to ministerstva, ktoré sa najviac pomedzi ministerstiev dotýkajú života občanov tejto krajiny a majú reálne dopady na to, ako fungujú, či už v oblasti sociálnej, či už v oblasti vzdelávania, alebo v oblasti zdravotnej starostlivosti, kvalita života v regiónoch, ich bezpečnosť a tak ďalej a tak ďalej. Dostatočné zdroje, aby sme mali na realizáciu týchto projektov z prostriedkov Európskej únie. Jednoducho, je to ťažká misia, pred ktorou máme veľký, veľký rešpekt. Ak sa budete pýtať, ako bude vyzerať programové vyhlásenie vlády, tak samozrejme, že začneme na ňom pracovať hneď potom, ako bude vymenovaná pani prezidentkou nová vláda. A my sa samozrejme budeme snažiť, aby sme do programového vyhlásenia vlády pretavili čo najviac priorít, s ktorými vo voľbách o dôveru sa uchádzala strana Hlas sociálna demokracia. Ale musíme opäť rešpektovať, že do programového vyhlásenia vlády budeme môcť presadiť toľko, koľko nám pomerne dovolia výsledky volie. Ešte raz pripomínam, nemáme 25%, máme 14,7% a preto samozrejme, že by sme si želali, aby Hlas mal taký výsledok, ktorý by mu dovolil komplet celý politický program pretaviť do programového vyhlásenia vlády. Ale budeme robiť všetko preto, aby sme si dostali tých sľubov, ktorých sme občanom dali a aby sme urobili všetko preto, aby v oblastiach, ktorým sme sa intenzívne venovali, sa život ľudí na Slovensku podstatne zlepšil. Dámy a páni, ak hovorím, že na prvom mieste pri rokovaniach o vzniku koalície boli záujmy občanov tejto krajiny, tak rovnako budú záujmy tejto krajiny a obyvateľov na prvom mieste aj pri vyjednávaní programového vyhlásenia vlády Slovenskej republiky. Preto mi dovolte, aby ste dnes ešte nežiadali od nás konkrétne odpovede v jednotlivých rezortoch a konkrétne námety, pretože tu nemôžeme ako politické strany hádzať si svoje priority teraz verejne do pléna, veď predsa budeme o nich rokovať, budeme ich pretavovať do programového vyhlásenia vlády a budeme vás o nich informovať. Samozrejme, ak máme pomenovať akútne problémy, ktoré túto spoločnosť trápia, tak jednotliví kolegovia sú na to pripravení kedykoľvek. Ešte raz opakujem, že ide o jedny z najdôležitejších rezortov v tomto štáte. Prijímame túto misiu s veľkou pokorou. Kolegovia, ktorých vás za chvíľku idem jednotlivo predstaviť, to berú naozaj s veľkou vážnosťou, ale na druhej strane som presvedčený, že ich kvality, ich skúsenosti, odbornosť a pripravenosť je garantom toho, že od prvého dňa tie rezorty prevezmú pevne do svojich rúk a budú schopní naplňať to, čo sme ľuďom pred voľbami slúbili. Ak dovolíte teda, dovolím si predstaviť prvého kandidáta na člena vlády. Asi nikoho neprekvapí, že našim kandidátom na post ministra práce, sociálnych vecí a rodiny je podpredseda strany Hlas Erik Tomáš. Erik Tomáš sa problematike sociálnych vecí venuje naozaj dlhodobo a systematicky a bol aj posledné volebné obdobie najväčším bojovníkom v parlamente za vyššie dôchodky a práve aj jeho aktivite, vďaka jeho aktivite sa podarilo v júli tohto roka presadiť mimoriadne zvýšenie dôchodkov o viac ako 10%. Svoje návrhy vždy predkladal odborne pripravené, má okolo seba tým zdatných ľudí, ktorí sa tejto oblasti celý život venujú a preto verím, že je dnes naozaj najlepším možným kandidátom, aby zastal s odsťou post tohto ministra, ktorý sa nebude musieť učiť naozaj za pochodu a u ktorého nie sú žiadne pochybnosti, že bude mať za svoju prioritu pomoc starším, slabým, chorým, rodinám i ľuďom práce a bude jeho absolútnou prioritou tento rezort. V oblasti zdravotníctva má Hlas takisto mimoriadne silný tím, ktorého predstaviteľkou je naša podpredsednička Zuzana Dolinková. Zuzana prišla do politiky ako odborníčka na zdravotníctvo, pretože sa dlhé roky z pozície šéfky Zväzu ambulantných poskytovateľov zdravotnej starostlivosti tejto téme venovala a nastavovala aj počas opozičného fungovania zrkadlo vláda Igora Matoviča a Eduarda Hegera, ktoré v oblasti zdravotníctva naozaj fatálne zlyhali a nenechali tento rezort nechali, tak ako som hovoril, ešte v horšom stave, akom ho pred 3,5 rokmu preberali. Zuzana Dolinková ako nominantka Hlasu na post ministerky zdravotníctva sa vydáva podľa môjho názoru zrejme na najťažšiu misiu v novej vláde Slovenskej republiky, ale má schopnosti aj skúsenosti na to, aby túto náročnú skúšku spolu so svojimi kolegami, ktorými sa obklopí, úspešne
zvládla a úspešne v tejto skúške obstála. Kandidátom na post ministra investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie je opäť prirodzene podpredseda strany Hlas Richard Raši, pretože Rišo má so samosprávou naozaj bohaté skúsenosti. Pôsobil ako primátor druhého najväčšieho mesta na Slovensku, pôsobil ako vicepremiér práve pre informatizáciu a regionálny rozvoj v mojej vláde. Je to človek, ktorý bol tvrdým kritikom Veroniky Remišovej na tejto poste, na tomto poste, a ktorý v konkrétnych číslach a faktoch ukazoval jej opakované zlyhania. Je to opäť človek, ktorý je pripravený od prvého momentu konať tak, aby Slovensko neprišlo o kľúčové európske prostriedky a aby tieto peniaze v časoch krízy boli k dispozícii slovenskej ekonomike a aby sa konečne podarilo na Slovensku po 31 rokoch existencie zásadným spôsobom pracovať na odstránení extrémnych regionálnych rozdielov, ktoré v tejto krajine ešte stále pretrvávajú, pretože na Slovensku musí platiť, že nikto nesmie byť potrestaný za to, v ktorej časti krajiny sa narodil alebo v ktorej sa rozhodol žiť. Jeho ďalším úzkým spolupracovníkom v novej vláde by mal byť aj náš nominant na post podpredsedu vlády, zodpovedného za čerpanie prostriedkov z plánu obnovy, a týmto podpredsedom bude bývalý veľvyslanec, poslanec Národnej rady Peter Kmec. Pretože Peter má bohaté skúsenosti v zahraničnej politike, pôsobil celý život v diplomácii. Tieto skúsenosti na tomto poste sú extrémne dôležité, potrebné, dokonca nevyhnutné, pretože množstvo náročných rokovaní, ktoré treba vyjednávať vo vzťahu k plánu obnovy, je práve treba absolvovať s európskymi partnermi. A je dôležité povedať, a netreba klamať, že v príprave plánu obnovy samozrejme urobila bývalá vláda množstvo chýb. Častokrát sme dobiehali zameškané, chválime sa tu, že máme už na účtoch prvé tranže zálohové platby, akurát, že čerpanie je úplne nedohľadne. A presne platí to, čo v prípade ministra regionálneho rozvoja, že európske peniaze sú naozaj kľúčovým zdrojom pre Slovensko v rámci jeho budúceho rozvoja, povinnosťou celej vlády konať tak, aby sme o ne neprišli. Ak hovorím o ekonomike, samozrejme mimoriadne dôležitým rezortom je ministerstvo hospodárstva. Hlas do čela tohto rezortu, opäť náročného rezortu v týchto časoch energetickej krízy a zdražovania a slabého ekonomického rastu, na čelo tohto rezortu sme postavili podpredsedničku strany Hlas Denisu Sákovú. Denisa má ekonomické vzdelanie. A ako štátna tajomnička na ministerstve vnútra pracovala práve v oblasti ekonomiky a riadenia tohto rezortu. Má bohaté manažerské skúsenosti, ale predtým, ako pôsobila na ministerstve vnútra, pôsobila aj v konzultačných spoločnostiach a venovala sa v oblasti energetiky a ďalším podobným veciam. Samozrejme, že pani budúcu ministerku, ak sa tak stane, čakajú ťažké rokovania o budúcich cenách energií, pretože tieto otázky stále nie sú dokončené. Máme len stanovenú silovú cenu energie pre domácnosti, ale nemáme ešte odkonzultovanú tú druhú časť ceny. Nie sú stanovené definitívne ceny plynu. Je ešte obrovské množstvo nedoriešených otázok. Ale samozrejme aj výzvy transformácie slovenskej ekonomiky a naštartovať a podporiť výraznejší ekonomický rast, ktorý tak, ako je predikovaný a predpovedaný slovenskej ekonomike, je nedostatočný a preto si bude potrebné na to sadnúť a urobiť opatrenia, ktoré ekonomiku a jej hospodársky rast podstatne zdynamizujú. Významným pre budúcnosť Slovenska je aj post ministra školstva, vedie výskumu a zatiaľ až športu, ale od 1. januára sa oblasť športu presunie na nové ministerstvo a preto bude to už len minister školstva a vedie výskumu. Na tento post sme postavili človeka, o ktorom som presvedčený, že práve pasuje v 21. storočí na pozíciu ministra tohto rezortu a je ním náš člen predsedníctva Tomáš Drucker. Nielen preto, že Tomáš Drucker samozrejme teraz má veľmi čerstvú skúsenosť z špičkových štúdií v zahraničí na prestížnej britskej škole, ale aj preto, že je vynikajúcim manažérom a dokázal to naozaj na rôznych úrovniach v minulých pozíciách, ktoré zastával, vrátane mimoriadne náročného rezortu ministra zdravotníctva, ktorý riadil. A tam musel ukázať naozaj všetky manažerské schopnosti, ktoré má, presadiť naozaj spletie rôznych záujmov tie priority, ktoré bolo treba spraviť. Slovenské školstvo potrebuje predovšetkým stabilitu, konkrétne výsledky, nie neustále traumatizovanie z nekonečných reforiem bez toho, aby to prinieslo nejaké výsledky. A ja pevne verím, že Tomášovi Drukerovi sa podarí zastabilizovať, upokojiť situáciu v školstve, spolupracovať s ostatnými kolegami pri výchove dostatočného počtu lekárov, sestriečiek,
vychovávaní dostatočne kvalifikovanej pracovnej sily spolu s ministerstvom hospodárstva, zintenzívniť transformáciu našej ekonomiky na viac inovatívnu, využiť prostriedky vedy a výskumu, prepojiť prax s univerzitami a tak ďalej a tak ďalej. To sú veľké výzvy, ktoré stoja pred ministrom školstva a ja pevne verím, že urobí všetko preto, aby prilákal aj na naše pedagogické fakulty čo najviac mladých ľudí, aby sa byť učiteľom stalo opäť populárnym v rámci našej krajiny, aby sme o niekoľko rokov nečelili zásadnému nedostatku špičkových pedagogov, tak ako dnes čelíme veľkému nedostatku personálu v našich nemocniciach a v našich ambulanciách. Napokon náš nominant na post ministra vnútra, takisto veľmi vážny rezort, ktorý bude od prvého momentu pod drobnohľadom celej verejnosti, médií, aj všetkých kontrolných orgánov a organizácií. Na tento post sme nominovali nášho generálneho manažera, terajšieho poslanca Národnej rady, Matúša Šutaja Eštoka. Matúš má po vymenovaní vlády nastúpiť na nesmierne náročný rezort, ktorý ale vyžaduje aj okamžité riešenia, ale aj nastavenie dlhodobejších pravidiel, tak aby sa už neopakovali veci, ktorých sme boli svedkami posledné roky. Ak hovorím o okamžitých riešeniach, myslím tým okamžité riešenie bezpečnosti v krajine, riešenie otázky migrácie ako reakciu na opatrenia okolitých krajín, pretože mestá postupne vyhlasujú mimoriadnu situáciu a občania sa necítia v tomto úplne komfortne. Zároveň musí zabezpečiť, aby sa polícia opäť stabilizovala, vrátila sa k svojej pôvodnej úlohe, ktorú má pomáhať a chrániť, samozrejme trestať akúkoľvek nespravodlivosť, ale nejakým spôsobom neumožniť, aby sa do silových zložiek vrátila alebo pokračovala nejaká vojna, alebo aby niektoré silové zložky boli zneužívané na inú prácu, ako im vyplýva zo zákona alebo z ústavy. A v rámci dlhodobých procesov teda musí zabezpečiť naozaj dobré fungovanie všetkých orgánov, ktoré pod ministerstvo vnútra spadajú v rámci polície, technického personálneho vybavenia, posilnenia a tak ďalej. Zároveň efektívna verejná správa, riadiť efektívne všetky oblastné alebo obvodné úrady po Slovensku, naozaj vážny a ťažký rezort. Toto sú, dámy a páni, nominanti strany Hlas, sociálna demokracia na posti ministrov a podpredsedu vlády Slovenskej republiky, tak ako som ich včera oznámil predsedovi strany Smer a tak ako ich včera jednomyselne schválilo predsedníctvo strany Hlas, sociálna demokracia. No a na záver, keďže sa vzhľadom na koaličné rokovanie muselo rozhodnúť aj opozícii predsedu parlamentu, ktorá prislúcha strane Hlas, sociálna demokracia, chcem vás informovať, že predsedníctvo jednomyselne vyslovilo dôveru a podporu mojej osobe, aby som sa na ustanovujúcej schôdzi Národnej rady Slovenskej republiky uchádzal na post predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. O tom, čo bude prioritou predsedu parlamentu, ak sa ním stanem, a nového parlamentu budem hovoriť, ak dovolíte, vo svojej úvodnej reči, po zvolení, ak samozrejme sa to tak aj naozaj stane, pretože o všetkých týchto pozíciách som naučený hovoriť s veľkou pokorou a cítiť sa nimi až tedy, keď sa reálne ministrom, členom vlády alebo predsedom parlamentu stanete. Chceli sme ale pred vás predstúpiť takto priamo, aby ste to mali priamo z našej kuchyne, aby vám nominácie neoznamoval niekto iný. Ešte raz držím mojim kolegyňam a kolegom palce. Budú mať plnú moju podporu a podporu celého vedenia strany Hlas, sociálna demokracia pri výkone ich naozaj ťažkého mandátu. Ale ešte raz, tak ako viem, a oni vedia tiež, že nepôjde o prechádzku ružovou záhradou, ale o ťažkú prácu od prvého dňa a nebude tam vôbec miesto na nejaké vydýchnutie. Nie sme v žiadnych dobrých časoch, ale naozaj si to bude vyžadovať ich maximálne nasadenie a výkon. Som presvedčený, tak ako ich poznám a tak ako poznám ich predchádzajúce pôsobenie na rôznych pozíciách, som presvedčený, že Hlas na týchto 7 extrémne dôležitých rezortov vlády Slovenskej republiky nominoval naozaj kvalitných ľudí, o ktorých odbornosti a schopnosti nemôže mať pochybnosť nikto, vrátane pani prezidentky Slovenskej republiky. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň, Lenka Ježová, televízia JOJ. Ja práve nadviažem na tú vašu poslednú vetu. Znamená to, že keď ste informovali pani prezidentku o týchto menách, máte nejakú spätnú väzbu, sú všetky mená priechodné?
Nemám spätnú väzbu, ale my sme sa rozhodli, že nebudeme s pani prezidentkou testovať niekde zákulisne mená a potom, aby... Ja som presvedčený, že sme predstavili naozaj také mená, v takej kvalite, že takúto pochybnosť o tom, že by pani prezidentka s niektorým z nominantov mohla mať problém, takúto vedomosť ja nemám. Napriek tomu, v prípade napríklad vašeho koaličného partnera SNS by to mohlo byť problém, nesnažili ste sa predsa len nejakým spôsobom aspoň takto otestovať? Máte pravdepodobne asi lepší vzťah s pani prezidentkou ako s vyššou vašich koaličných partnerov? Postupujeme štandardne, nerobíme žiadnu nadprácu, žiadnu zákulisnú prácu, alebo sme využívali, kto má lepší alebo horší vzťah. Postupujeme štandardne a dnes sme verejne oznámili nominácie, o ktorých som presvedčený, že neexistuje nejaký pádny odborný alebo iný argument, pre ktorý by nemohli títo ľudia byť pani prezidentkou vymenovaní za členov vlády. Ešte otázka pre pani Sakovú. Bolo možno prekvapením, že ste nemali ambíciu byť opäť ministerkou vnútra. Je vám teda bližší tento rezort, alebo preto, aby ste tam dokázali nejakým spôsobom si rozhodiť tieto pozície, ste vy možno ustúpili z tohto? Je pravda, že na ministerstve vnútra som pôsobila v podstate privolebného obdobia a ten rezort vám tak nejak príde k srdcu, ale na druhej strane som človek, ktorý má rád výzvy a pre mňa bola výzva venovať sa stabilným dodávkam rôznych druhov energií a hlavne stabilnej cenovej politiky v rámci dodávok energií, či už pre domácnosti, podnikateľský sektor alebo samosprávam určitou výzvou a pre mňa, ako pán predseda povedal, je to také déjà vu, pretože vraciam sa tam, kde som pôsobila predtým, ako som v štátnej správe začala, takže veci ako Antanding 1, Antanding 2 a rôzne sadby elektrické energie pre domácnosti a podnikateľský sektor sú není pre mňa vôbec niečím neznámy. Keby som predsa mohla, hovoríte síce, že nebudete sa vyjadrovať tým programom, prioritám, to pochopím, ale napriek tomu predsa len, že čo budú jednotlivých ministrov také prvé kroky, ktoré by chceli spraviť na ministerstve? Tak určite, ako sme načali rezort ministerstva hospodárstva, tým, že musíme alebo chceme dosahovať udržateľný hospodársky rast a nízku mieru nezamestnanosti na Slovensku, tak musíme k tomu vytvoriť aj primerané podmienky a tú prvú podmienku, ktorú musíme vytvoriť, je energetická politika, ktorá je stabilná, hlavne cenová energetická politika, aby bola stabilná. Určite ďalšími podmienkami na udržateľný hospodársky rast sú podpora vedy, výskumu a inovácií, kde potrebné je rokovať aj s akademickou obcou a s predstaviteľmi zamestnancov, aby sme vytvorili moderný trh práce, kde vlastne tou pridanou hodnotou práce my vieme zvyšovať aj životnú úroveň obyvateľstva. No a samozrejme v podnikateľskom prostredí a celkovo v hospodárstve nemôžeme byť svedkami toho, čo sme tu zažívali posledný 3,5 roka, kedy legislatívne prostredie sa nám v podstate menilo po každej jednej parlamentnej schôdzi a jednoducho podnikatelia nemali tú stabilitu toho legislatívneho prostredia. No a v neposlednom rade je to aj daňovo-odvodové zaťaženie, či už pre zamestnancov a zamestnávateľov. Ja som zapadla, aby povedali aj ďalší k tým svojim prvným prírodom, že keď ste hovorili o tých cenách energií, tak chcem vás poprosiť, že akým konkrétnym spôsobom by ste to chceli riešiť, lebo aj cena plynu, aj cena energií, očakávame, že vyletia hore. Určite mojou prioritou sú v prvom rade a bude to prvé stretnutia, ktoré bude mať, budú to z predstaviteľia, či už to je SPP, Slovenské elektrárne, ZSE, LSE, SSE, SEPS a URSO. A hneď potom vám po týchto rokovaniach vám oznámime aj to, akým spôsobom to budeme riešiť pre obdobie 2024. Dovolite, ja nechám každému kolegovi, aby mohol naozaj pár vetami povedať tie priority, ale ešte raz, nejde o programové vyhlásenie vlády. Aj včera postoje niektorých kolegov ste okamžite prezentovali, že toto ide vláda robiť. Vláda bude robiť len to, čo bude v programovom vyhlásení vlády a na tom sa musíme dohodnúť v rámci všetkých troch koaličných strán. Preto kolegovia predstavia svoje priority, s ktorými by chceli urobiť tie prvé kroky. Ja pevne verím, že mnohé z nich sa podarí pretaviť do programov vyhlásenia vlády. Prosím, aby ste toto zatiaľ vnímali ako názory a postoje jednotlivých členov budúcej vlády, s ktorými chcú sa uchádzať aj o pretavenie týchto priorit do programov vyhlásenia vlády. Tak, ako sme doteraz slušne viedli rokovania o zložení koalície, tak ako sme slušne viedli rokovania o zložení vlády, tak chcem aj naďalej zachovať slušnosť o tom, že si nebudeme cez médiá v strane Smer alebo SNS odkazovať, čo my ideme robiť alebo nejdeme robiť. To bude spoločná dohoda na programovom vyhlásení vlády. Ale preto vnímajte to ako pomenovanie skôr tých zásadných problémov, ktoré dnes rezorty majú a kde vidia moji kolegovia, budúci členovia vlády, najväčšiu urgenciu. Takže naozaj poprosím ich veľmi stručne v poradí, aby povedali
dve, tri vety a potom sa posunieme k ďalším otázkam. Na programové veci bude ešte dostatok času. Ďakujem pekne, tak nepoviem nič nové, to, čo sme hovorili počas celej kampane na ministerstve zdravotníctva. Je toľko problémov, naozaj od rána do večera je čo robiť. Ako prvé treba samozrejme vyriešiť a zastabilizovať pediatrickú krízu. Dnes nevieme, koľko výpovedí pediatrov z ambulantných pohotovostných služieb zostalo ešte v platnosti, koľko nie, aký je to aktuálny stav a potrebujeme zastabilizovať a garantovať hlavne zdravotnú starostlivosť pre naše deti. V súvislosti so stabilizáciou personálu a spolupráci aj s ministerstvom školstva určite bude potrebné riešiť personálnu situáciu, čiže navýšiť počty medikov na lekárskych fakultách. A okrem toho zmeniť aj nastavenie procesov vzdelávania na stredných zdravotníckych školách tak, aby sme stredný zdravotnícky personál, čiže najmä sestry, čím skôr dostali do praxe, do našich nemocníc, do našich ambulancií. S optimalizáciou siete nemocníc budeme musieť samozrejme urobiť také poriadky, respektíve nastaviť pokračovanie tak, aby nebola ohrozená bezpečnosť cesty pacienta do zdravotníckého zariadenia naprieč celým Slovenskom. Musíme samozrejme zanalyzovať stav, čo sa týka plánu obnovy výstavby, hrubej stavby nemocnice v Martine a Banskej Bystrici, ale aj rekonstrukcie regionálnych nemocníc. No a samozrejme v neposlednom rade vyrokovať taký rozpočet pre zdravotníctvo, aby sme to, čo sme hovorili počas aj celej kampane strany Hlas sociálna demokracia, je to našou prioritou, aby zdravotníctvo bolo premiérskou témou a bolo signálom a garanciou, že je to naozaj premiérska téma a priorita vlády. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja veľmi krátko skúsim povedať, že máme zhruba 3 tézy, s ktorými pôjdeme do programov vyhlásenia vlády. Prvá sa týka budúcnosti vzdelávania, to súvisí so základným stredným školstvom, kurikulárna reforma a tak ďalej. Pretože vidíme, že trh práce sa mení oveľa rýchlejšie, ako sa menil posledné dekády a bude sa určite v budúcnosti meniť ešte rýchlejšie. Je to pre nás kľúčové, aby sme viedli dialog s odbornými zástupcami naprieč celým pedagogickým spektrom, pokračovali veci, ktoré sú dobré a zmenili tie, ktoré považujeme za nesprávne. Druhá téza alebo druhá oblasť sú pedagógovia, učitelia. Ten problém, ktorý dnes vidíme v zdravotníctve, pán predseda ho už spomenul, povedal by som, že za sekundu 12 v školstve o 10-15 rokov nám hrozí podľa ministerstva školstva výpadok až 15 000 pedagógov. Je to veľká oblasť, budeme sa v nej venovať veľmi konkrétne v programu vyhlásení vlády. Tretia oblasť je kvalita, to súvisí aj s vysokoškolským vzdelávaním, aj s vedovým výskumom, ale aj s odlivom mozgov, ktoré nám odchádzajú, s uplatnením absolventov, s vytvorením ekosystému, ktorý spomenula pani Denisa Sáková, ktorý chceme v spolupráci s ministerstvom hospodárstva, s podpredsedom vlády pre obnovu, aby sme dokázali vytvoriť ekosystém pre inovatívnu ekonomiku, kde školstvo jednoznačne musí silne pôsobiť. Ešte ak dovolíte, v prvej, keď som hovoril o budúcnosti, veľká silná téma je samozrejme inklúzia. Je to moja aj srdcová záležitosť, aj z minulosti, aj spôsobenia na zdravotníctvo, aj chvíľu, kedy som bol na vnútre. A to posledné, čím to uzatvorím, je riadenie. Považujem to za najkľúčovejšiu oblasť, aby sme začali riadiť rezort, aby sa vytvoril istý governance systém, ktorý nám umožní množstvo tých problémov zosúladiť a uriadiť ich, aby sme dokázali aj čerpať plán obnovy, aby sme dokázali čerpať aj eurofondy. Ďakujem pekne. Ministerstvo investícií regionálneho rozvoja informatizácie má veľmi silný názov a za pôsobenia pani Remišovej extrémne slabé výsledky. Čo budeme robiť prvé? Budeme hasiť. V regionálnom rozvoji sa pokúsime, aby sa samospráva z nepriateľskej pozície, ktorej bola pri bývalých vládach, stala partnerom. Budeme sa snažiť, aby sa žiadne rozhodnutia nerobili bez diskusií a žiadne povinnosti pre samosprávu neboli bez financovania. Vláda sa musí vrátiť tam, skadiaľ zišla, musí sa vrátiť do regiónov a robiť rozhodnutia s nimi. V eurofondoch pripravujeme eurofondovú revolúciu, ktorá bude o tom, aby sme vyžadovali od prijímateľov len to, čo nám Brusel prikazuje, aby sme si vzali príklady z okolitých krajín, ako sú Poľsko, Maďarsko či Česká republika, aby fondy neboli postrachom, ale pre prijímateľov boli radosťou a veľkou výzvou. V oblasti informatizácie chceme pokračovať v debyrokratizácii, pretože za pôsobenia pani Remišovej sa neurobilo nič nové, príprava pokračovala iba v projektoch, ktoré sme tam nechali. Chceme pracovať na dostupnosti internetu pre všetkých a chceme pripraviť celú spoločnosť aj podnikateľský sektor na digitálnu transformáciu.
samozrejme, a to najdôležitejšie, čo sa týka aj regiónov, aj eurofondov, je to, aby sme maximalizovali čo najväčší počet finančných prostriedkov z ústredných orgánov štátnej správy do regiónov. To znamená, aby sa eurofondy používali na tie projekty, ktoré si regióny nadefinujú ako prioritné a ktoré realizovať chcú. Takže to bude v eurofondovej revolúcii tá kľúčová úloha. Z môjho portfólia by som zdôraznil dve hlavné priority. A ten prvý je samozrejme plán obnovy, ktorý bol spomenutý pánom predsedom. A je to druhá kategória európskych zdrojov. A tam budeme tiež musieť nastaviť krízový management, pretože hovoríme o vyčerpaní 6,4 miliardy eur za 3 roky. Takže v priemere musíme minúť 2 miliardy ročne. S tým, že momentálne nemáme ešte dopracované mnohé implementačné projekty. Momentálne máme na účte viac ako 2 miliardy eur, ktoré nám už zaslala Európska komisia. A samozrejme budeme musieť koordinovať s ministrom Rašim aj efektívne čerpanie všetkých európskych peniazí, aby nedochádzalo k duplicite čerpania z jednej strany plánu obnovy a potom eurofondov. Druhá veľmi dôležitá oblasť je otázka nového rastového modelu, ktorý naviazaný na stratégiu o vzdelávaní a vede, výskume a inováciách. A tam budeme musieť úzko spolupracovať s ministerstvom školstva, vede, výskumu a s ministerstvom hospodárstva. A cieľom je samozrejme dostať Slovensko z tzv. Pasce stredného príjmu. Takže toto sú dve hlavné priority. Ďakujem pekne. Za sociálnu oblasť môžem povedať možno toľko, že sa budeme správať rovnako ako v opozícii a teda pokračovať v tom úsilí, ktoré sme už v opozícii začali a mnohí ľudia vedia, že aj s výsledkami. Jedna veta je ale dôležitá. Napriek tomu, že vieme, v akom stave sú verejné financie, môžeme garantovať, že nedôjde k zníženiu životnej úrovne ľudí. Že nedôjde k nejakému okresávaniu sociálnych opatrení, ktoré už ľudia majú garantované. Samozrejme, keď vidíme stav verejných financií, budeme musieť byť asi nejakí kúzelníci, aby sme niečo vymysleli v prospech tých skupín, ktoré nás zaujímajú, ale my sa o to samozrejme veľmi radi pobijeme. Nebudem hovoriť nič iné, čo sme hovorili aj pred voľbami. Prioritou a našim záujmom sociálnej demokracie sú predovšetkým seniori, rodiny, pracujúci ľudia a odkázaní ľudia a podľa toho sa budeme aj správať. Ak sa teda pýtate na prípadné potenciálne prvé kroky, ktoré by sme v rezorte práce urobili, tak to bude určite obnova funkčnej tripartity, obnova sociálneho dialogu, ale so všetkými partnermi, nielen s odborármi, ale aj so zamestnávateľmi, pretože zamestnávateľov si rovnako vážime, pretože dávajú ľuďom prácu. A samozrejme aj obnova dialogu so zaujímavými združeniami ako Jednota dôchodcov Slovenska, odbory, ale aj napríklad organizácie zastrešujúce zdravotne ťažko postihnutých ľudí. Na základe a podklade tohto sociálneho dialogu budeme prijímať ďalšie a ďalšie opatrenia. Mne dovolte na úvod poďakovať kolegom z predsedníctva za túto nomináciu, ale najmä nášmu predsedovi Petrovi Pellegrinimu, s ktorým už tak na 10 rokov kráčame tou politickou cestou a ja verím, že ešte minimálne ďalších 10 rokov nás čaká na spoločnej ceste. Pokiaľ sa bavíme o tých prioritách rezortu vnútra, ja si myslím, že to už tu bolo povedané, je to absolútne prvá vec, je bezpečnostná situácia na Slovensku, aj vzhľadom na to, čo vidíte, sa deje vo svete, na konflikty, ktoré sa prebiehajú, najmä na konflikt v Izraeli, je prvoradou úlohou štátu, budúceho vedenia ministerstva vnútra, aby zabezpečilo ochranu Slovenska, ochranu ľudí žijúcich na Slovensku, pretože situácia s nelegálnou migráciou je absolútne nezvládnutá a je absolútne prvá kľúčová úloha pre budúce vedenie ministerstva vnútra. Rovnako jedno z priorít je okamžité ukončenie vojny v polícii s tým, že zákon platí pre všetkých. A rovnako dlhodobou úlohou, ktorú bude musieť ministerstvo riešiť od prvého dňa, je odstav policajnom stavu, ktorý dnes je a spôsobuje to, že policajný zbor si nemôže plniť svoju úlohu, ktorou je pomáhať a chrániť. Toto sú tri priority, ktoré, ak sa podarí, sme pripravení riešiť od prvej minúty nástupu na rezort. Ďakujem. Ďakujem, ja len pre ďalší priechod, lebo je tu naozaj 7 potenciálnych ministrov, aby to netrvalo 3 hodiny. Teraz ich nebudete môcť vypočúvať, jednotlivé ich priority.
ešte sú nie ministrami, predstavili len svoje priority, s ktorými budú chcieť predstúpiť pred parlament, alebo s čím budú chcieť prichádzať do programov vyhlásenia vlády. Všetko má svoju postupnosť, tak vás poprosím teraz otázky iného charakteru alebo niečo, čo sa ešte týka možno nejakého procesu, ale už asi by sme nemohli teraz ísť, že každého jedného ministra budúceho potenciálneho ešte nie sú nimi, teraz vyspovedáva, čo ide robiť, ešte fakt nemajú ten mandát a ešte musia predložiť aj koaličné rokovanie. Dobrý deň, Gabriela Petrov, Markiza. Ja sa nechcem pýtať programovo, chcem sa pýtať hodnotovo pána Šutaja Eštoka. Videli sme, že na ministerstvo vnútra má v podstate pod palcom alebo pod jeho rezort spadá množstvo výbušných kauz, ktoré sa tu stíhali za niekoľko uplynulých rokov. V niektorých tých kauzách vystupujú aj mená politikov strany Hlas. Ako má verejnosť veriť tomu, ako chcete presvedčiť verejnosť o tom, že vyšetrovatelia budú mať rozviazané ruky? Samozrejme, ešte ministrom, nie som nominantom, ale môžem garantovať. Že v prípade, ak pani prezidentka vymenuje vládu, ktorej budem súčasťou, tak platí, že padne komu padne tak, ako za vlády Petra Pellegriniho, ktorí to hovorili nie len predstavitelia vtedajšej vlády, ale aj opoziční bývalí ministri, že polícia mala rozviazané ruky za vlády Petra Pellegriniho. To je jediné, čo môžem povedať. A to, že zákon bude platiť. Ešte jedna otázka na vás. Vy ste hojne kritizovali tzv. Čurilovcov. Hovoríte, že chcete ukončiť vojnu v polícii. Bude tým konečným riešením napríklad výpovede pre elitných vyšetrovateľov? Zákon bude platiť pre každého. A dnes ja som v pozícii nominant na miesto, takže toto otázka je predčasná. Pán Pellegrini, otázka na vás. Nie je to o vašich nomináciách, ale je to o fungovaní koalície. Už sme videli flešku o tom, že pán Huliak by sa mal stať ministrom životného prostredia a pani Šimkovičová ministerkou kultúry, také sú nominácie strany SNS. Do akej miery jednotliví koaliční partneri komentovali alebo prípadne mali nejaké právo veta pri zostavovaní tej vlády? Nemáme takúto takýto mechanizmus zakotvený ani v našej koaličnej dohode a rešpektujeme nominácie jednotlivých politických strán, pretože si za ne musí zodpovedať vedenie a predseda príslušnej politickej strany. Takže nám nenáležalo a nemáme žiadnu právomoc nejakým spôsobom personálne lustrovať jednotlivých členov. My nie sme vo funkcii vedúceho tejto koalície. Ja nie som dezignovaný premiér, takže konečné zloženie vlády predstavuje pani prezidentke pán premiér a on musí zodpovedať za všetkých členov, ktorí sú tam. Vy budete predsedom parlamentu, to je moja posledná otázka. Do akej, kedy sa verejnosť dozvie vaše definitívne rozhodnutie o tom, či budete kandidovať za prezidenta, alebo tie šumy sú neprepočuteľné? Verejnosť má naozaj právo vedieť, či súčasťou nejakou zákulisnou celej tejto dohody bolo aj to, že vy na toho prezidenta kandidovať budete. Kedy sa to dozvieme? Môžem vylúčiť, že by súčasťou tejto dohody bola nejaká dohoda o budúcej kandidatúre na prezidenta Slovenskej republiky. Dohoda je uzavretá len na vznik vlády Slovenskej republiky a robiť dohody na niečo, čo je ešte úplne niekde ďaleko a nikdy neviete, ako dopadne, by bolo nelogické, takže odmietam, že by súčasťou dohody bola takáto vec. A mrzí ma, že všade šumí, tu v centrále nešumí. Takéto nič. Áno, takže keď začne šumieť, tak vám potom poviem, ale dnes vám môžem povedať, že neprijal som žiadne rozhodnutie ani vedenie strany o tom, že by som mal kandidovať. Samozrejme, že môžem priznať jednu vec, že budem sledovať, ako sa bude vyvíjať spoločenská situácia a či by bol dopyt od občanov tejto krajiny o takúto kandidatúru. A keď budeme cítiť, že občania si želajú takúto kandidatúru, tak potom to začneme ešte len zvažovať a porozmýšľame o tom. O tým prieskumy ste videli. Ale prieskumy sú z augusta, uvidíme, aké budú inokedy. Ja sa teraz budem sústrediť na to, aby vznikla čo najskôr stabilná vláda, aby si naši nominanti začali od prvého dňa robiť svoju prácu. Ak budem mať tú čest opäť sa stať predsedom Národnej rady, tak sa budem snažiť znovu voviesť tam nejakú kultúru, aj keď s pár exotmi, ktorí sú tam, to bude extrémne náročné. Ale budem sa snažiť, aby ten parlament konečne začal byť upokojujúcim prvkom v politickom systéme. A to, či bude niekto kandidovať za Hlas, nebude na prezidenta alebo ja osobne, na to ešte naozaj je čas a žiadne takéto rozhodnutie ani na úrovni koalície a už to bolo na úrovni Hlasu nepadlo. To vám hovorím veľmi úprimne. Viete, že ja som vždy veľmi úprimne potom povedal, čo sa bude diať, tak ak raz takéto rozhodnutie padne, tak sa ho včas všetci dozvedia. Dámy a páni, ja by som len chcela povedať naozaj, aby sme tu neboli tak posledné médium, ktoré bude mať možnosť sa pýtať, na teraz je RTVS. Nech sa páči.
Jana Šiková, RTV 24. Chcem sa spýtať, vy ste tu použili aj pojem exoti, tak by ma zaujímalo, ako komfortne sa budete cítiť v takej koalícii napríklad s predstaviteľmi Národnej koalície, ktorí tam vstúpili za stranu SNS. A pýtam sa na to aj preto, lebo vy ste pred voľbami jednoznačne odmietli republiku, pretože sa začala tá strana okrem iného vyjadrovať aj za vystúpenie z NATO. A aj v rámci SNS klubu tých ľudí, ktorí sú tam zvolení, vidíme, že sú tam takí ľudia, ktorí majú tieto tendencie. Tak či vám to neprekáža a ako vlastne komfortne sa budete cítiť a v čom je ten rozdiel medzi republikou a medzi tým zložením SNS, ktoré je v parlamente? Pozrite sa. Našim partnerom je pán predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko a politická strana SNS. Ten je podpísaný aj na koaličnej zmluve a to je subjekt, ktorý má garantovať jednotu a stabilitu celej vládnej koalície. Ja nebudem kádrovať zloženie jednotlivých poslaneckých klubov. Pán predseda SNS podpísal koaličnú zmluvu a ja verím a som presvedčený, že pán predseda SNS aj garantuje potom jednotu klubu, ktorý bude podporovať programové vyhlásenie vlády. Dôležité pre spoločnosť a pre celé Slovensko bude, čo bude v programovom vyhlásení vlády. A tam vám garantujem, že nebudú žiadne vystúpenia z NATO, ani žiadne snahy o ja neviem, autonómiu nejakú, alebo neutralitu, ani žiadne odklonenie sa od nášho európskeho smerovania. To je rozhodujúce. A samozrejme, uvidíme nakoniec, ako budú dane pani poslankyňa a pani poslanci v parlamente pracovať a fungovať, ale ja sa spolieham na jednotu poslaneckého klubu a na jednoznačnú podporu programového vyhlásenia vlády všetkých troch partnerov vrátane SNS. Pre nás je partnerom SNS, nie jednotliví poslanci. Andrej Danko, ale napríklad Robert Fico sa v minulom volebnom období vyjadrovali k zastaveniu reforiem, ktoré boli rozbehnuté. Hovoríme napríklad o súdnej mape optimalizácii nemocníc či reforme národných parkov. Vy máte tieto reformy teraz aj vo gestii vašich rezortov, taktiež plán obnovy, na ktorý sú tieto reformy naviazané. Aký bude postoj Hlasu k reformám? Mali by podľa vás jednoznačne pokračovať? A ako dokážete vôbec zvrátiť, ak dvaja koaliční partneri budú hovoriť o ich zastavení? Nechajte nám čas, nech doriešime programové vyhlásenie vlády. Počuli ste aj pani podpredsedničku Dolinkovú, ktorá povedala, že aj optimalizáciu siete nemocníc bude treba prehodnotiť tak, aby nebola ohrozená dostupnosť a cesta pacienta k zdravotnej starostlivosti. Jednoducho nemôžete začať od vrchu, keď nemáte dokončený spodok. Najprv sa treba venovať ambulantnej starostlivosti. Musíme rekonštruovať nemocnice, musíme dobudovať veľké koncové nemocnice a potom môžete začať rozprávať o nejakej optimalizácii a nie najprv rozhodnúť o škrtaní nemocníc a potom. Takže pôjde sa, v mnohých reformách sa bude pokračovať, ale sa budú posudzovať, ako sú pripravené, či vôbec plnia svoje úlohy a mnohé sa budú prehodnocovať, ale ja nehovorím o zastavení reforiem, to je také rýchle slovo, ale prehodnotenie reforiem. A samozrejme, nikto nebude vrátane, aj pán predseda strany Smer včera jasne povedal, že sa neurobia také kroky, ktoré by ohrozili čerpanie plánu obnovy, pretože sú jedinečné zdroje, ktoré potrebuje slovenská ekonomika ako sol. Takže nevytvárajte zatiaľ žiadny obraz o rušení reforiem. Určite ich prehodnotíme tak, aby plnili svoj účel, aby neboli len pekné na papieri, ale aby reálne zodpovedali aj životu ľudí na Slovensku, či už v Snine, či v Humennom, alebo vo Vranove, alebo v Čadci, alebo v Rimavskej Sobote. Nie od Zeleného stola v Bratislave. Keď sa ešte pozrieme na tie vaše nominácie, tak sú to presne tí ľudia na tých postoch, ako médiá zverejňujú už v podstate takmer 2 týždne. Vy ste ale 2 týždne tvrdili, že sa o žiadnych funkciách nebavíte, tak ako má tomu možno aj verejnosť rozumieť? A či by nebolo fér rovno povedať, že áno, bavili sme sa od prvého dňa o tom, kto bude na ktorom mieste? Ja nerozumiem tieto otázky. Viete, to ako minule zaznela v nejakých médiách, že alebo politici niektorí to hovorili, že Hlas sa určite rozhodol už predtým, ako nám to oznámil. Keď sme sa mali rozhodnúť, až potom, keď to oznámime, chápete, to ako už elementárna logika prestáva fungovať v tomto štáte. No jasne, že sme sa museli jeden deň rozhodnúť, aby sme o 2 dni oznámili výsledok. A takto, viete, u nás aspoň vidíte, že aké je to predvídateľné, že médiá na to prišli aj sami, pretože logicky, ak je raz niekto celý život odborníčkom na zdravotníctvo a venuje sa tým o tom aj ako opozičný poslanec, tak logicky budete predpokladať, že bude ministerka zdravotníctva. A takto by som mohol ísť jedno po druhom, oblasť po oblasti, kto písal aké zoznamy. To je iná vec. My v Hlase samozrejme, aj ako predseda som musel rozmýšľať, že v prípade, že Hlas pôjde do vlády, ktorí spod predsedov sa môžu uchádzať a majú schopnosti ísť na ministra a je to úplne legitimné, ale vôbec neporozumel som tejto otázke. No nie je to práve že úplne logicky, keďže aj pani Saková hovorila, že bola 3 volebné obdobie na rezorte vnútra, takže logicky by sme možno očakávali, že bude práve na rezorte vnútra. My sme sa dohodli nedávno, že tento post zoberie a tie ešte raz rozpad. Čo si vy myslíte, že vláda sa zostavuje ako na posledný moment, že ste strana, ktorá ani netuší, čo ide robiť? My ste to hovorili, že sa nebavíte o žiadne nomináciách. Nebavíme sa, ale sme sa nebavili. A niekto, ak aj tušil byť ministrom, nemal to dovčera vôbec jasné. U mňa to nefunguje tak, že si niekto povie, chce byť ministrom a má to.
musí ukázať svoju prácu a tak ďalej. Chcem vás uistiť, všetko prebieha normálne a táto otázka, prepáčte mi, ale fakt nerozumiem tejto otázke. Jednoducho, včera sme rozhodli, toto sú naše nominácie, ja pevne verím, že budú pani prezidentky úspešné, že ich pán premiér pani prezidentke predloží a že urobí pani prezidentka všetko preto, aby nová vláda vznikla čo najskôr a aby sme už budúci týždeň mohli sa zúčastniť ustanovujúcej schôdze Národnej rady, počas ktorej by moja predstava by bola, že by hneď počas nej sa prerušila schôdza a išla by vláda do prezidentského paláca na vymenovanie, aby mohli nastúpiť na hranici a tí už potom pokračovali v všetkých ďalších procedúrach parlamentu, čo sa týka členov výborov a tak ďalej a tak ďalej. Uvidíme nakoniec, budeme mať poradu politických predsedov strán zajtra k fungovaniu parlamentu a všetko teraz bude záležať od toho, v akom momente pán predseda strany Smer navštívi pani prezidentku, kedy si podajú ruku na to, že pani prezidentka je ochotná vymenovať vládu v zložení, ktorú jej predloží a kedy nakoniec teda pani prezidentka zvolá prvú ustanovujúcu schôdzu Národnej rady a zároveň vymenuje aj vládu Slovenskej republiky. Zatiaľ od nás toľko, ďakujem veľmi pekne a samozrejme, tak ako doteraz vždy, budeme vám vždy k dispozícii a budeme vám vytvárať priestor, aby ste sa mohli pýtať a my, aby sme vám vždy dali zodpovedajúce odpovede. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobré. Ďakujeme, pekný deň ešte prajeme.